Dobrý den, jmenuji sa Iveta Šindalažová a pôsobím na Jočeskej univerzitě. Původně teda nejsem řížníček, jsem ze Slovenska. A v rámci projektu CEVO jsem spolupracovala s Centrom pro, Centrom pro otázky životného prostředí s Janem Vancentlem a dělala som rešerší na inovatívne spotrebiteľské modely. Je to vlastne odpoveď spotřebitelů na problémy, ktoré sú v, v rámci veškerých témach, ktoré sme dnes slyšeli, vody, plastu a všeho, co se deje v rámci použití textilu a dopadu životného prostředí. Takže ja to dělám v rámci mé dizertáce, vlastne je to čas cirkulárnej ekonomiky. Ten biežný pohled, alebo co dělají spotřebitele, co môže vlastne každý z nás dělat. Takže som dělala vlastne... Aha, teď som to nejak... Tady je to vše, Uh, Dělá vlastne rešerší uh, a vlastne tá úvaha uh, vychádza z toho, že slyší, spotřebitelé slyší vlastne dennodenne o problémech životného prostredí, o limitovaných zdrojech, ktoré má planeta, o tom, že... Uh, je veľké znečistenie vody, že vlastne plasty sú, ve vode, že vlastne všechno, co sme dnes řešili e, i z hľadiska vedeckých studií, i e, všeho to do, dopadá potom přímo na zdraví spotřebitele, Taky určite spotřebitelé řeší klimatickou zmenu, ktorú e, e, vlastne vidíme v tom, co sa deje z hľadiska počasí a teplot a taky si uvedomujú e, ktorá je na prostredí. Takže tady v rámci uh, inovatívnych uh, spotrebiteľských modelov uh, byly identifikované tyhle smery, ktoré sa dějí v podstate bottom-up, ktoré vznikli z toho, že ten spotřebitel uh, niečo slyšel, z, je um, vzdelávanie spotrebiteľov, edukace v rámci nejakých projektov, v rámci... Uh, Stredoškolského, stredoškolského studia, vysokoškolského a taky i na, už i, na i na základných školách, i v materských školkách. No a vlastne tíhle modely sú minimalizmus a antikonzumerizmus, ďalej filozofie Zero Waste ale vlastne lokálna ekonomika, vznik youth Center, ďalej sdílená ekonomika, ktorá je teda veľmi populárna. Tam patrí teda sdílený prostor, coworking, sdílení vecí, ďalej car sharing a carpooling, sdílenie vozidel alebo spolujízdy, sdílenie takých kol a kolobiežek a v rámci ubytovania všetci známe Airbnb. A ďalším modelem sú swapy a je to vlastne výmena e, formou BARTU a využití takých digitálnych technológií, e, co je zejména teda door-to-door. -door. A potom si řekneme o digitálnej platforme, ktoré sú e, online. A taký posledný e, dôležitá vec je e, vlastne e, zelené nakupovanie alebo zelené užadovaní státu. Tak, ja by som teda teď sa dostala k jednotlivým modelom minimalizmus a antikonzumerizmus. Minimalizmus vlastne vychádza z úvahy, že lidi už začínají e, dobrovoľne e, vlastne, využívať alebo dobrovoľne se zdávať e, veškerého konzumu, veškerého vlastne vieci a e, je to taková ako e, uvedomelá skromnosť, že nepotrebujú vieci, protože sem je ich sluhou. A, druhej, druhej smere antikonzumerizmus, ktorý je už uh, o nieco radikálnejší, tam už vlastne vyslovene Uh, sú ľudia, ktorí robia protesty, rôzne protesty a uh, vlastne upozorňujú na ten konzumný stýl života. To je už možno ako extrémnejší prípad, ale vlastne vznikajú i uh, nové sítie, kde uh, sú neznačkové, neznačkové trička alebo neznačkové veci a tam, tam sa upozorňuje na to, že. Uh, asi v väčšine prípadov platí spotrebiteľ za značku. A když sa jedná o tie teda prémiové značky, tak určite je to za značku a tá poskytuje sociálny status. Takže antikonzumerizmus je vlastne styl života, ktorý uh, sa zaměřuje na to, aby bolo aby nakupo, nakupovanie účelové, účelové a aby to dávalo smysl a ne uh, vlastne si platil človek ten sociálny status. Uh, zero Waste koncept, ten je taky velice populárny. Uh, vlastne to, je to už vlastne filozofie života, že človek hm, víme, co ty plasty, kde sú a co delají a, uh, tam človek sa vysloveně omezuje, omezuje na, nákup uh, a veškerých obalu. E, na margo toho e, konceptu vznikli bezobalové obchody a v roce 2014 Petr Hanzel založil v České republice síť bezobalu. Je to už teda větší síť i v jiných městech. E, a vznikli na to i iné bezobalové obchody. A vlastne tam jde o to, že spotrebiteľ si môže do vlastního obalu anebo mu dají více, vícenásobne použiteľný obal, nejakej bavlnenej napríklad, tak si môže nakúpiť z veľkokapacitných nádob rôzne suché potraviny nebo mouku, nebo i, ja neviem, ka kafe, cokoliv vlastne. Uh, tam je o to, že aby už ten obal a aby už vlastne si to nepřinesol, nepřinesol domu. Aby vlastne už úplne odmítnul ten nákubek, sme si ukazovali ten brambor niektoré prezentácie, nebo niektoré tobalenie, ktoré už vôbec nedáva smysl. Aby, on si, aby už vôbec si to nepřinesol domu. Tak to je vlastne koncept, ktorý vychází z uh, princípu uh, 5R, ktorý definovala, teda uvažovala o Bea Johnson v knize Domácnosť bez obalu, alebo teda bezobalová domácnosť, Zero Waste Household. A ona teda vychádza z toho, že Refuse je první taky takové jako uh, základní princip celého konceptu, že už odmítnout, odmítnout vlastně to, co nepotřebuju a ten obal. To je vlastně možné v tom bezobalovém obchodu. Potom uh, druhý uh, princíp princip je reduce, vlastně redukovat a omezit celkové celkové nákupy, minim, minimalizovat vlastně to, co skutečně potřebuji, protože uh, ja já teď nevím úplně ty statistiky, ale určitě 20 se by vyhodí, nebo hodne, hodne veci človek ani nespotřebuje doma. A ďalšej, a ďalší vlastne princíp je reuse, a tam je vlastne znova, opa, znova, znova využití opätovné využití věcí a materiálu a to je vlastne, že môže byť nejaké stavební materiály využité ako kvietináče nebo cokoliv, čo co, čo chci vyhodiť, tak uvažujú, jak by sa to dalo znova využiť. A recycle, to už je ako štvrtá možnosť, že vlastne to, čo nemôže byť zamítnuté, omezené nebo znova použiteľné, tak ako recykluju. Takže to recyklácia, aby neboli plné ty popelnice, plastové, papírové, takže to je štvrtá možnosť. A rúty akože kompostujú. Takže buď niekto má bio popelnici doma nebo fakt kompost, dá, dá si na zahradku nebo na, za, na balkón, když niečo pestuje. A ona ty knize ukazovala, že vlastne v nejakej malej sklenice má jenom odpad, že dokáže. Možno to bylo, že akože vyslovene sa o to tak snažila, ale ako, když takhle niekto tým žije, tak je to vlastne už styl života, že už um, delá uh, rozhodnutí už takového charakteru. A ďalší odpovedi je lokálna ekonomika. Oni sú oblojbené teda lokálne produkty, čo sa týče určite pečiva, mlečných produktů, maso, vajčka. A vlastne lokálna ekonomika je charakterizovaná ako... Mm, ekonomika, ktorá využíva vyslovne lokálne zdroje, je tam vlastne zamestnávanie lokálnych ľudí alebo ľudí z daného místa a vlastne taký by sa mělo jednať o to, že ten daný producent sa stará o to prostředí. Je to vlastne taký protipol globálnej ekonomiky, kde vlastne mnoho korporácií prichádza do daného místa, ale to, to, dané místo je nezaujímavé z hľadiska uh, udržiteľnosti, z hľadiska životného prostredia a dopadu na to, že jak tam pôsobí. A zamestnávajú sa takí uh, lidi z celého sveta, teda tam nejde vlastne o to, že místní lidi, vy miestnych ľudí, lidí, ale spíš o od, tí odborníky a ne, ale ten dopad na to, na to prostredie, že Mm, tam není úplne ten, tá intence, aby, aby jako to prostredie bylo zvelaďované nebo jako, aby, aby tam ten uh, investor nieco přinesol. Uh. To sme si teda řekli, že tam je využití e, prírodných zdrojov kapitálových, lidských a čo je z hlediska tých sociálnych e, sociálneho prínosu, tak je určite rozvoj komunít, e, prínosí vlastne lokální ekonomika, možnosť toho, že človek e, dokáže miť e, dlhodobo práci, e, je tam osobnejší prístup a taký e, mnohokrát altruizmus a udržiteľnosť a vlastne taková, jako, môže to byť Napríklad tie rodinné podnikání nebo vlastně v rámci nejakého statku a rodinných, rodinných firm. Takže tam je ten přístup úplně jiný, není to tam prostě na biznisově až ako, samozrejme že chtějí vydělávat, ale není to jenom na, to, na ten zisk. A... Čo sa týká ďalšieho prístupu, tak to sú Rius centra. A, vlastne uh, vznikajú i na základe uh, dotační výzvy operačného programu životný prostredí v roce 2020, ktorý byl na uh, vznik uh, Rius Center, uh, tak byla tam možnosť získať i na tohle dotácie, ale vznikají vlastne bottom-up od spoda. Uh, v Českých Budelovicich, kde žijú, tak tam je takový príklad ako kabinet České Budějovice, kde lidi nosí... Uh, nabitek, nejaké staré, staré vybavenie do domácnosti, nážadí a všechno, co vlastne nie využívajú doma. A tyhle veci sa znova opravujú nebo znova sa využívajú pro další lidi. Je tam možnosť vlastne z nejakého edukačného vzdelávacího, potenciálu, že jak si nieco opraviť, jak si vyrobiť, aby vlastne ten človek nemusel kupovať novú vec. Mnohokrát Se vlastne už uh, využívajú i uh, nejaké nábytky uh, v rámci toho, že vznikajú vznikají uh, uh, ve veřejném prostoru uh, nějaké nové centra, například u uh, nás na v Českých Budějovicích uh, vznikly vlastně uh, Vznikal prostor pro deti, kde, kde sa využívajú uh, stoly a stoličky ze škol a uh, vlastne tohle uh, dodávalo to Rius Centrum. Je to určite uh, i dobrý zdroj pro ľudí, ktorí, ktorí, ktorí vlastne, uh, nemiejú ten uh, příjem na to, aby si kupovali nejakú novú vec. Tak, zdieľaná ekonomika je vlastne takovej trendem, najväčším takým ekonomickým trendem v 21. století a vlastne, jak som řekla, tak ono to je na princípu sdílení, jednak prostor, vieci nebo sdílení ubytování. A vlastne dovoluje tomu majiteli uh, uh, dané vieci nebo prostoru, aby vlastne využil tú viec, aby to, aby to mohol niekto ďalší a nemuseli vlastne obstarávať na svoje náklady nebo uh, si uh, kupovať novou. Uh, co se týče uh, uh, sdílení uh, prostoru, tak to je väčšinou pro rôzne... Uh, inovační huby, nebo vznikajú podnikateľské centra, kde lidi môžu vlastne pracovať, majú tam tiskárnu, majú tam svoj stúl, majú vlastne spoločné prostory pro restaurácie alebo pro, nejaké, pro nejakú kafeteriu a tam vlastne odpadajú týmhle živnostníkom nebo podnikateľom náklady na to, aby si zažizovali vlastný prostor. Čo sa týče uh, sdílení uh, aut, tak to je taký významný trend. Uh, vlastne sú to společnosti, uh, ktoré uh, nakupujú alebo um, sehnali niekde auta a tie využívajú, je uh, siť aut ve meste a tí využívajú vlastne rôzni lidek, ktorí si chcú udelať nejakú cestu, ale uh, nemajú k dispozícii vozidlo a uh, ešte vlastne funguje tam, to je teda car sharing a ešte vlastne funguje car pooling a to je sdílený jíst, uh, e vlastne taková spolujízda je BlaBlaCar, tam lidi vlastne sa na serveru môžu registrovať a uh, vlastne tam vidí, kto uh, kdy cestuje a uh, ovežujú si totožnosť lidí. Sú tam určite rizika, že to je vlastne ako něco ako Uber nebo, nebo uh, vlastne tí vlastně ty lidi nejsou jako podnikatele, jsou to fyzické osoby, ale je to, je to hodne hodně využívané a, a, proto se tam vlastně dělá nějaké hodnocení uh, těch, co něco nabízí, aby se omezili tyhle rizika. Uh, dále je to využití sdílených kol a koloběžek, tak to známe určite uh, Bolt. Uh, to je veľký trend. To vlastne bol je všude ve veľkých miestech um, kola, kolo elektro, kolo bežky a taký rekola, uh, tie rúžové kola. Takže tam vlastne lidi si môžu využiť. Je to iná uh, veľkej, teda dobrej spôsob, jak vlastne omeziť dopravu aut ve mieste, ale i na to, že vlastne človek nemusí žešiť vlastné kolo. Mnohokrát teda sa to kolo môže niekde zamknúť, ale už tam, už tam proste není, už, už to zmizne. To sa teda hodne deje u nás. A vlastne ty elektrokolobiežky sú taky dobrá viedze, nám sa žeší teď, jak je ich spoustu, sa žeší bezpečnosť. Ostatní účastníků, takže má to i svoje omezení a je tam potreba vlastne vybudovať nejaké kapacity, aby pro tie elektrokolobiežky, lebo osobne teda mám i s mojou dcerkou celkem problém, když jezdíme, že elektrokolobiežka tam prefrčí, to je celkem nebezpečné. Takže je to určite dobrá věc, ale vždycky to má to omezení ako Airbnb, taky je to rozsahlasiť, ale tie rizika určite sú pro je to takové řešení mezi lidma a je tam určite to je založené na dôviere, ale nie je, to, nie je to tak bezpečné, ako, ako samozrejme hotel nebo nejaké služby, ktoré sú provozované ako podnikateľská činnosť. Swapy, to je vlastne nefinančná výmiena a myslím si, že to má veľký potenciál teď v momentálny, momentálnom období nadcházejícím, kdy budú ľudia hodne šetřiť, pretože každý máme spoustu oblečení, spoustu zažízení, spoustu nářadí doma, všeho možného obuvy, tak vlastně tohle se už děje. Väčšinou to teda dělají maminky na materských dovolených nebo prostě ženy. A dělají to hlavně teda pro děti, pro sebe, že dělají swap oblečení. Je tam hodně skupina na Facebooku, většinou takových lokálních, že vlastne tí, tí lidi uh, medzi sebou si uh, na nejakom mieste nebo nejakým lokalite dávajú vedieť, že čo chce ich vymieniť, uh, co by asi očakávali, za co. Ja tak momentálne taký hodne vymieňujú, takže uh, je to vlastne um, takovej dobrý spôsob, jak nieco dať dál, ale neprodávať to, nečakávať to finančnú odmenu, ale dostať za to tú protihodnotu. Môže to byť i ve forme služeb, tam nabízia, ja a neviem, maserské služby, kadežnické, takže no tohle funguje. Není to proste podpora ekonomiky z hľadiska toku ale je to podpora medzi lidmi a tých komunit. Takže tohle a... Uh, Predposledná věc je využitie digitálnych technológií. To je vlastne... Hmm jak sme si už dnes byla prednáška o tom, kde bolo spomenuté door to door-to-door zbier, že vlastne lidi sú motivovaní, aby na základe výpočtu, kolik toho spotrebujú, nebo si im zvážiť ten daný odpad, že kolik platí, takže je to určite dobrý spôsob, jak ľudí motivovať, je to takový už restriktívny spôsob, než tý, co sme si spomínali predtým. A vlastne je to jeden způsobí pro pro um, municipality, vlastne pro miesta, aby znížili uh, a motivovali ľudí uh, čídiť uh, odpady, aby vlastne platili ľudí, uh, co, uh, co nejmíň, vlastne, um, aby produkovali, a co nejméně a tým, tým, tým pádemi platili, co nejméně, aby sa nedostalo tolik odpadu na skládky. A vlastne uh, ďalším takým příkladem je platforma uh, Circle, je to vlastne digitálny online platforma, kde už je, teraz práve kokala 16,5 tisíce firm a vlastne uh, uh, je tam uh, možnosť pro veľké firmy i pro menší jednotlivce sa zaregistrovať zdarma a nabízeť vlastne prúmyslový odpad a recykláty. A medzi sebou vlastne týhle lidi obchodujú. Ja som koukala, že sú tam veľké firmy, uh, BASF, uh, Heineken, Heineken, uh, a rôzne teda ďalšie korporácie, ale sú tam i normálne jednotlivci fyzické osoby, ktorí majú niečo co nabídnou, to môže to byť uh, nejaké, um, sú tam nejaké bavlnené tkaniny, kartóny, rôzne průmyslové odpady a tíhle lidi teda uh, to môžou medzi sebou zobchodovať, nabízeť na, na tíhle platformie. A poslední vec uh, je určite dôležitá, uh, jasne, je to vlastne zelené úžadovanie, pretože jedna štvrtina HDP sa uh, uh, vynaloží na uh, vežejnú uh, správu alebo teda stát vynaloží na vežejné uh, obstarávanie. Takže ty, ty peníze sú tam uh, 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 značné. A vlastne... Uh, zelené nakupovanie, tam ide o to, že hodne firem i školy, institúce, kraje, miesta, tak nakupujú podľa ceny. A to sa samozrejme už teď mení, aby to nebolo jenom založené na cene, pretože tam není zavladené spoustu aspektu. A tady sa mi vymenovala vlastne zelené nakupovanie, nabízí vlastne spoustu aspektu od uh, použitých obalů, možnosti recykla recyklace, preference lokálnych produktů, vlastne i dopadu na životné prostředí. Takže aby vlastne uh, státní správa, kde sú ty náklady uh, značné, tak aby uvažovala i z hľadiska těchto všech uh, Uh, pravidel, aby tam nebolo to založené jenom na cene, ale, ale uh, ty prostředky uh, byly vynaložené uh, i vzhledem na životné prostredie a sociálne aspekty. Takže posledný slide, Ja som im dala takové akože, uh, otázky že do plena, že máme tady energetickou krízi, môže byť teda na základe energetické kríze i kríze potravín. I kriza vlastne potom ve výrobe spotrebných tovarov a poskytovaných služeb a možno takový dotaz je, že jestli tyhle nové modely z hľadiska teda spotrebitelov alebo všech nás užívateľov môžu pomôcť tomu, abychom vlastne zvládli <laughs> škrou túto nastávající situácii. Moc ďakujeme. A... Máme ještě krátký prostor, takže dáme maximálně tak dvě otázky. První, existují solidní průzkumy, jak moc sdílená elektrokola snižují automobilovou dopravu? Neslouží hlavně těm, kteří by jinak šli pěšky, použili MHD nebo vlastní kolo? Co si o tom myslíte? Uh, ja teď prúskum vám nevím žiť, uh, nemám data, ale uh, práve miesta, co vím, co som, když som dělala rešerší, podporuji, aby sa snížila automobilová doprava. Takže určite ty provozovatelé chodí s nejakými číslami. Uh, Bolt i Uber uh, vlastne mají dispozičte čísla, aby... aby uh, presvedčili samozprávy, pretože tam je o to, aby im tá samozpráva dala uh, po väčšine ten, tú zelenú, aby im to, aby im to schválila, pretože uh, Vlastne pro, na chodníky, pro chodce nemôže jen tak uh, si niekto začít provozovať vlastne službu. Takže určite tí data existujú a myslím, že je to na znižení automobilové dopravy. Ale neviem vám, že čísla. Ďakujeme. Stihneme ešte jednu otázku nebo pokračujeme dál? Ešte jednu dáme, môžeme. Tak, uh, poslední otázka na vás. Znáte nejaké významné výskumy které by kvantifikovaly pozitivní dopady, například zero waste obchody na dopad množství odpadů produkovaného v okolí? no určite sa tým uh, zaobýva Sonia Janašová. Uh, takže uh, myslím, že oni tohle uh, easy zero waste, is bez obalém, sledovali, ale ja som ty sa nedala do prezentácie, takže neodpoviem vám presne, že kolik to je. Možno um, ve středu tady taky budú, že když budete, tak ja, ja, by som to klidne dozistila a řeknu vám. Ale týmhle, že vlastne Sonia Jonášová i dělali nejaké sečtenie tých odpadů a, a, myslím, že bez obalém, konkrétne tak spolupracovali. Takže uh, uh, môžu, to, môžu to na stredu skúsiť vyhľadať, zistiť.